A čo sa stalo? Dvere potom? Čo sa stalo? Ani doma sme neboli, rozbili nám dvere. A kvôli čomu? Teda čo ja viem? Nego vnútro všetko. Jasno, že sú. Ene mašina će muša čadja lupe na to i Čo je tam? Nosí, a tiež byli. Igor, modriny má všade. Kde si Bobaj? Aj ty sa ukáž. Čo máš tam na oko? To je po Dumohina, aj na... A on nevie ani pohnúť sa s rukou. Aj tu má na... Viac. Igor. Ani zdvihnúť a on je operovaný na fistuli 3-krát už. Kopali doňho. Aj krivácal. Ešte aj vidno, že bol opuchnutý je. Odoj mi Kasprik, kažem. A ty Lovo máš kde? Je opuchnuté všetko. Pindio. On má roliska. No, a ešte? A ešte tu na jeden chlapňov je v stádive chatriči. Kde? Obidve okna. Obidve. Tu na. Schoval si každý, nie? Aj Igor Petu dostal, lebo bol organizátorom. No a teraz mi povieš, vieš po slovensky? Jo, ja nechcem rozprávať. Ja len potrebujem vedieť teda, čo sa stalo. Však ani sami nevieme. To znamená, vy ste mali akciu, to bolo po obede? Tak po 5 okolo tej 5. 6. sme začali. Dobre, to znamená, vy ste mali akciu, čo sa stalo? Prišli policajti? Áno, prišli policajti. A čo povedali presne? Tak Dostávač sa pýta najprv, že či nemáme hodinky. Ja som vravel, že teraz... Ešte raz? Že nemáme hodinky. Či nemáme hodinky. Ja som vravel, že nemám teraz hodinky, lebo hodinky sú dnes doma. No. Či vieme, že koľko je hodín. Vravím, že on mi povedal, že... A koľko bolo hodín? Tak mohlo byť 12. Večer? Áno. To znamená 12 hodín noci. Hej, možno, že aj to. Medzi Dobre. 11 a 1 tak bolo. No, A vravel, že sme bar zluční. áno. Máme to dať potichšie. Ja som vravel, dobre, dáme to potichšie. Dali sme potichšie, policajti odišli. A potom sa následne už, keď sme skončili, sa vrátili, ale už hudba bola vypnutá, už sme stáčali kábel, že už balili sme všetko, že ako ideme odložiť. No. A prišli semka a pýtali sa, že či už sme sa pobavili. Vravili sme, že áno, sme aj končili tak dobre, že išli semka a tam otočili sa, tam sa otočili. A keď sa vrátili, otočili sa tam, išli, akože sa ide, hej, vonku. Ide pred. A potom zastavil policajt a vystúpil. Vystúpil a boli sme tam viacej ľudí. Kto? Tak viacej. Ty a kto ešte? A ja ešte aj ďalší tam bol. Napríklad, povedz mi A meno. napríklad bol tam Leon. Pát Ďusi tam bol. Dobre, a? Ešte A čo potom? vystúpil policajt a on si nevšimal nikoho. Išiel, vystúpil, dal si rukavice na ruky a pošiel rovno Galena chytil ho za pleca a začal sa ťahať, že ty pôjdeš sa nám s vami. A tam sa chodil ho za na zem, zobral slzák, začal púšťať slzáka zem od očí. Čo ti povedali ešte raz? Že ja mám kamarátov z Bratislavy, z Bruselu a z Európskej komisii a začali ma tu na... Lebo tu... To znamená, toto sa stalo včera. Včera okolo 7. Či koľko? Bolo 7 hodín, keď prišli, ne? 19 hodín po obede. Koľko tu bolo aut? Približne. 28, 30. Do 20 bolo. Do 20, tak. Aut? 20. Aut, do 20 aut. 20 aut? Aj tí veľké auta, vieš, kde... Počkať, nehovoríme o 20 policajtoch, Nie, 20 aut. Dobre hovoríme. O 20 aut, áno. Boli tu asi 50, 60. Viacej. Tam som prepočítal na jedno auto, keď tam vošli... To znamená, že kázali vám, aby ste odišli do domov, aby na ulici nikto nebol. Hej. A
koho našli, tak toho začali mlátiť. Bolo aj také, že normálne Ešte až do dvere, A boli zatvorené dvere, aj tak išli dnuka a tam zbili. Normálne ma chytil ten náš policaj z Moldavy, ako sa volá Milan, No neviem. Jasminky, on ma vyťahol s vlasami a tu ma dal do beč a dokopal ma. Chytil pendrek, udrel ma na hlavu. Koho ešte vyťahli policajti zvonku z domu? Aj Leona, aj Jusila. A ideme potom, dám tu chatru, kde aj deti boli všade a jedno dieťa je ešte hospitalizované. Neboli doma, tu na počtuna, lebo tu na už upratovali. Oni všetci ako utiahli von a takto im to všetko rozmastili. I tú dobu. Že ste už popratali, hej? To bola brutalita, hotová brutalita. Jendo, ukáž sa, ako sú zbytí. Végig szikkav, ház dupre, nalađatu, davavri, nalađatu. Szikkav teka daure, buj sasupikaki, dosa. Kao nauki, végig te auki, sahi. I tema nauki, tema samundar Aj vás kebede. dali? Tak vidíš. A ktoré dieťa chytili? Ktoré nastrikali? Ju nastrikali? Ten sprej, hej. Jej brat, boli tu všetci, keď Tukáči prišli, tak všetci jej bratia a sestry dohli sa do jednej byte, takže tu nás sa zišli. A to 6-týždňové dieťa bolo akurát tu na, keď sa tu rozbilo všetko. Nastupne na to odniesli dieťa na pohotovosť, trebalo ho oživovať a momentálne je v kritickom stave. To no nie normálne zbytý. Zbili ho? Že hej. A bol u lekára? Má správu? Kde má lekárskú správu? Viete, máte ju tu je? Alebo u seba? A kde hore? No len otvor potom, keď máš kľúčik. Že vylomili okno? Kúkaj. A čo s televízorom? Že rozbili? Tehly tam normálne hodili. Čo tam robili? Hodili? Hodili tehly. Ešte jeden maličký, taký maličký. Hej, ešte tam, to tam veľa. A kto má na ruku? On tiež má na ruku. Otoč sa. No, vidíš to?